Postup pri vytvorení kompozície. Máme otvorené všetky obrázky, môžeme začať pracovať. Zoberieme si obrázok so zasneženou horou, klikneme pravým, dáme si upraviť, kopírovať. Klikneme si na prvý obrázok, klikneme si pravým, dáme si súbor upraviť a vložiť. Zapneme si vrstvy. Teraz si znížime krytie, aby sme videli prekrývanie obrázkov. Zoberieme si nástroj na výber, na presun. Klikneme ľavým, chytíme, držíme a presúvame. Tak ako podľa potreby. Takto. Zvýšime si krytie. No, ale predtým sme si zabudli pridať plávajúci výber do novej vrstvy, nič sa nám nestalo, ale má sa to urobiť hneď, ak si vložíte obrázok. Čiže máme presunutý obrázok, teraz si potrebujeme vytvoriť prechod. Klikneme si pravým na vloženú vrstvu, dáme si pridať masku vrstve, zapneme si alfa kanál, dáme si pridať. Tu sa nám vytvorí nové okienko pri vloženej vrstve. Keď ho máme zapnuté, máme zapnutú masku a máme to ohraničenie znázornené zelenou. Medzi tými prerušenými čiarami je zelená. Keď si klikneme do vedľajšieho okienka, tak nám tá zelená zmizne, čiže máme zapnutý obrázok. Nepracujeme s maskou, ale s obrázkom. Keď si zapneme masku, tak pracujeme s maskou. Teraz si vytvoríme prechod. Klikneme si na nástroj prechod. Klikneme si ľavým do obrázka, držíme, ťaháme a vytvárame si prechod. Ten prechod si môžeme vytvoriť rôzne. Ako ťaháme, tak sa nám bude ten prechod meniť. Treba takto. No a nám to vyhovuje takto. Čiže prechod máme vytvorený. Klikneme si sem a ideme si vkladať auto. Klikneme si na auto. Najvýhodnejšie nám bude zvoliť si na výber čarovnú paličku. Na praxi nastavíme na zhruba 25. Aby nám vybral. Pokiaľ vám chceme vybrať viac alebo menej, tak si zvýšime prach alebo znížime si ho podľa toho, čo chceme vybrať. Keď si ho zvýšime, tak máme tak. Keď sme si ho znížili, tak nám to vyberie ináč. Základ je nekliknúť ľavým niekde do obrázka, lebo nám znova zmení výber. Vyberie vždy to, na čo si klikneme. Čiže klikneme si naspäť. Čiže máme vybrať tú bielu plochu. Teraz si ale potrebujeme vybrať auto, takže si výber zinvertujeme. Teraz máme vybraté všetko okrem tejto bielej. Čiže máme vybraté auto. Klikneme pravým, upraviť, kopírovať. Klikneme si do obrázka, znova pravým, upraviť, vložiť a máme vložené auto. Nezabudneme si ho pridať hneď do novej vrstvy a môžeme pracovať. Auto si potrebujeme zmenšiť, klikneme na nástroj pre zmenu mierky, klikneme do obrázku. Nezabudneme si spojiť reťazku, aby sa nám auto zmenšovalo rovnomerne, ak má spojenú. Chytíme ľavým, ťaháme a zmenšíme si auto na požadovanú veľkosť. Dáme si zmeniť mierku, zoberieme si nástroj na presun, chytíme auto a presunieme sa. Musíme chytiť niekde v tom výbere, čiže v aute. Nesmieme chytiť mimo toho auta, hoci v tom orámovanom, lebo keď chytíme mimo, tak hýbeme inou časťou obrázku, inou vrstvou. Na to si treba dať pozor. Zrušíme si. Zase prejdeme do základného obrázku. Teraz ideme pracovať s vtákom. Zoberieme si, otvoríme si vtáka. Ja som to už mal, tak si zruším, aby som znova
zvolím si nástroj čarovú paličku, kliknem si do tej tmavej, do tej modrej, znova si obrázok. Prah mám nastavený, vyhovuje mi to tak, ako to mám. Výber si invertujem, kliknem pravým, dám upraviť, kopírovať, kliknem na obrázok, dám znova pravým, upraviť, vložiť, pridáme si výber do novej vrstvy, dáme si nástroj presun, tak si presunieme, teraz si ho zmenšíme, nástrojom na zmenu mierky, preťazku máme zopnutú, čiže chytíme, zmenšíme, dáme zmeniť mierku. Teraz si nástroj presun, chytíme vtáka, presunieme si ho sem. Ešte môžeme vytvoriť vtákový tieň, čiže klikneme znova pravým na vtáka, vyberieme si na filtre, tu si vyberieme svetlo a tieň a vyberieme si drop shadow. Otvorí sa nám okno, dáme si OK, počkáme, máme vytvoriť tieň a máme vytvoriť tieň. Nevidíme ho poriadne, čiže vypneme si orla, nástroj na presun máme zapnutý, chytíme tieň, presunieme si tieň, kde potrebujeme a zapneme si orla. A tu sme si posunuli niektorú vrstvu, tak si dáme ešte naspäť. Vidíme, že nám tu niečo kdesi prečnieva, potrebujeme sa toho zbaviť. Tak si ešte orežeme obrázok. Obrázok si cez koliesko a CTRL. Zmenšíme si náhľad. Uvidíme obrázok, čo nám bude prečnievať. Čiže vyberieme si len tú časť, ktorú potrebujeme. Klikneme si na obložníkový výber a vyberieme si to, čo potrebujeme. Takto. Máme vybraté, klikneme si hore na lište na obrázok a dáme si orezať podľa výberu a obrázok dáme orezaný, nič nám netrčí. Týmto by sme mali obrázok hotový, už si ho len uložíme. Ešte taká maličkosť. V týchto vložených vrstvách počasie sa to človek stráca, tak sa to dá ešte upraviť takto, že si treba klikneme dvakrát, hej, a prepíšeme si na názov, čo máme, čo nám táto vrstva, keď máme orla, tak si to prepíšeme na orol. Klikneme dvakrát. Orol. A dáme Enter. Nie klik mimo, lebo nám to zapíše. A máme ju označenú ako orol a nemusíme potom, môžeme si tak poznačať všetky vrstvy a nemusíme špekulovať, kde čo máme. No, to by bolo asi tak zhruba z mojej strany všetko. Veľa šťastia pri produkcii ďalších obrázkov.